Nek gosti musi ja prežiti. Vi musite prežiti ježi. Da vam ne pobiti, ali? Čudo. Video. Kamen. Ej? Ja sam sam asi porezal, pač. Dobre, aby ste videli, že musí to fungovať. Dobre? Sila, sila a energia z malej vzdialenosti musíte niečo pošliť, urobiť z toho veľkú silu, z tej malej vzdialenosti. Áno, to znamená z brucha cez ruku. Nemáte nič teraz? Nemáte. Väčšinou si zlomí túto ruku pri tom, ale nevadí.